Dobré, tak idem ja, áno? Áno. V súťaži uhádni meno, prichádza meno. Lucia to je. Je to Lucia? Je to Lucka, áno. Presne. Super! A... ja som to vedel, len som chcel, ale krstné mi nestačí. Lucia von... nie. Lucia... Lucia Č? Áno, Čermáková. Lucia Čermáková. Lucia Č? Lucia Č. Lucia Čer? Lucia Čer. Lucia Čer. Lucia Čermáková. A teraz skúsi lekvár alebo mak. Je tam Čerm? Čerm je, áno. M. No, tak to vieme. No, tak to vieme. Lucia Lucka. Čermáková. Yeah. Luci, chápeš? Yeah. Pozri sa, ja normálne som sa spotil. Veľmi, veľmi rád ťa vidím. Nemôžem zabudnúť na to... to popoludne, kde sme mali vlastne aj tých ďalších účastníkov a ľudí, ktorí sa zoznamovali s Foodgolfom. Nevyviňuj sa. Bolo to úžasné. Prepáč mi to, no už to budem vedieť navždy. Dobre? To si zapamätám toto, áno. Lucia Čermáková, dobre si to zapamätajte aj vy, lebo v tomto športe, ktorý je mladý, ktorý je nový, ktorý je atraktívny. Je, yeah, je, yeah, je. Yeah, máme yeah. Majsterku sveta, sedí v inkognite vedľa mňa. To je úžasné. A my ešte raz zatlieskame, lebo... Bravo. Vlado, lebo sme Vlado. Sa s tebou z toho tešili veľmi, veľmi. Môžem týkať Ľudka? Ja som Vlado. Lucia, tešíme. Vládko, treba povedať, že ľubovoľný šport, ktorý existuje dnes, má vo svete obrovské základne, tréningové metódy a metodiku, všetko tak vymakané, že získať takýto titul v ľubovoľnom športe je, je obrovská meta a ja sa teším, že sa ale zasa Ľudka je ze Záhora a tam volá, aké ihriská sú. Máme, máme. Neviem, či futgolfové, ale golfové určite. Futgolfové máme. Kúsok od mojej dediny. Takže je kde je, trénovať. Je. A treba veľa trénovať na majsterku sveta. No, ja som trénovala pomenej, ale každopádne treba veľa trénovať určite. Ja som mala tú výhodu, že som hrávala predtým futbal, takže tú kopaciu techniku už som mala nejak zmáknutú predtým. Ale určite už aj tá psychika, ale aj všetko jedno s druhým treba. A ten psychický tlak? Je väčší, keď začínaš svoju hru, ten turnaj na tej prvej jamke, alebo my sme videli ten záverečný kop, teda keď si klakla, keď už naozaj to bolo fajn. To bolo virálne alebo video. Tam to bolo také napätejšie. Povedz mi, prosím ťa. Tak ja som vždy nervózna pred každým turnajom. A keď už kopnem ten prvý kop na tej prvej jamke, tak už to všetko tak opadne a už sa naozaj sústredím. Ale tie majstrovstvá boli teda o niečom inom a naozaj posledné tri jamky už som vedela, že čo, keď to nepokazím, že naozaj... Že by z toho mohlo byť? Že by to mohlo byť také, a áno. To si potom ešte dávaš v mechcementu na plecia ďalšie? No, na tej poslednej jamke som sa cítila naozaj, aký som mal o 20 kg viac. Prosím ťa, jednu otázku, ja ti skočím do reči. Ty si sa tak dlho pripravovala, na, v mojom ponímaní to bolo dlho, akože na tie 3 metre alebo koľko to bolo, ale mne to prišlo, že veľmi ti záleží na tom. Len som chcel vedieť, čo by sa stalo, keby si to netrafil. Nebola by som majsterka sveta? Bola ešte, ale jeden pokus bola po pár. Ešte by, ja by som ešte stále bola, hej. Že ešte by sa mohol... Si bola dva pod pár? ...opravníkom. Ja som vtedy mala trošku viacej kopov náskok, mala som až 5. Áno, aha, áno. Okay. Ale za tým bola celá tá cesta, ktorá k tomu viedla, že naozaj ten deň som hrala celý deň dobre. Dievčatám sa toľko nedarilo, takže to bolo naozaj, že... To bol môj deň. A ty už keď na tej prvej jamke kopneš, cítiš, že to pôjde? Niekedy áno, ale naozaj tie jamky sú odlišné. Jeden kop zlý ma môže vyradiť zo súťaže. Je to ako golf, Lado. Si majsterka sveta. Prvýkrát si majsterka sveta. Ano. Veríme, že nie je posledný. Šialenstvo, nie? Keď si videla, že tá lopta ide dobre a padá to. Bola to obrovská oslava na Slovensku, ja ti musím povedať, lebo v Amerike to bolo, na Floride, v Orlande, myslím si. Ale ty si priniesla aj striebornú medailu. To je? To je z tímovej súťaže žien. Čiže my ešte v rámci tej individuálnej súťaže bola ešte tímová súťaž, kde boli naši muži, seniori aj my ženy. Takže my ešte spolu s ostatnými štyrmi babami sme vyhrali dokonca striebro. Stúpla ti sláva do hlavy? Nestúpla. Ani to nero, prosím. Želáme ti veľmi veľa takýchto medailí, veľmi veľa takýchto pohárov a veľmi veľa takýchto krásnych záverov, aký si nám ponúkla z toho posledného kopu. Nech ti to tam dobre páda. Ďakujem krásne. Lucia Čermáková, majsterka sveta vo futgolfe. Ďakujeme, Lucka, veľmi pekne. Ďakujem. Áno. Aj takéto krásne športovkyne, takýchto veselých, príjemných ľudí a fantastických divákov má Inkognito. Ďakujeme veľmi pekne, želáme vám krásny večer s Jojkou. Ty si bungee jumpoval už niekedy? Bungee jumpoval som, aj som bol skočil z lietadla 4 km.
bungee z lietadla si? Dobre, nie, ale mal si potom bezprostredne úžasné emócie. Ja som 4 krát skočil bungee. Lebo hlupák. 4 krát som sa tak bál. Lebo som sa s niekým stavil. Strašne. Ja skočím z lietadla. Nie. To je Hamon mi hovoril, že horolesci sa boja všetci skákať. Ale aj sa ti premietal život pre očami? Nie, toto už nedávajú, Daň. To neviem, či ti vraveli cirkev, teraz nemajú peniaze. Ani svetlo na konci tunela, čo je vypnuté. Ani film už nepúšťajú. Celý život. Nič. Elektrina, drahá. Tam, drahé to je to. Už toto nerobia teraz. Klinická smrť je už... Už nerobia to teraz. To v pase. A nie, dzik. Dzik má nič.